Ja keď počujem, že mi nejaký proste akože founder začne rozprávať o... Work-life balance? Presne, o tomto work-life balance. Ak chceš proste akože vybudovať skvelý biznis, tak work-life balance, o tom sa môžeš rozprávať potom, keď ten biznis bude fungovať, ale dovtedy proste je to tvoj životný štýl, je to tvoje hobby, je to tvoje všetko. Proste to je ako malé dieťa. Malé dieťa, proste keď sa ti narodí, toho zaujíma tvoj work-life balance. Tu si, som hladný, potrebujem toto, potrebujem hen, toto proste to je tvoje malé dieťa a to je ten biznis, hej, že proste musíš robiť to rozhodnutie, chceš makať alebo nechceš makať. Ja by som chcel úplne na záver dať nejaké malé odporúčanie pre našich divákov a poslucháčov, možno, ktorí zvažujú, či začať s podnikaním. Máš také nejaké povzbudivé slova možno na záver? Neviem, že či budú úplne povzbudivé. Ak niekto zvažuje, či začať alebo nezačať, to znamená, že nech nezačína. Proste jednoducho, keď chceš začať podnikať, musíš robiť to rozhodnutie a musíš ísť do toho rozhodnutia, že a idem podnikať, lebo chcem. A nie, že neviem, či by som chcel. Proste buď to chceš, alebo to nechceš. Proste prekažky sú na to, aby sa prekonávali. Problémy v podstate sú častokrát opportunity, takže treba si urobiť taký ten mindset up a idem do toho. Urobím chybu, nevadí, postavím sa, idem ďalej. Je mi jedno, čo si myslí proste okolie, ale proste treba začať. A keď niekto váha nad tým, či začať alebo nie, tak podľa mňa není pripravený ešte ísť do podnikania.